Takže čaute ľudia, moje meno je Filip, so mnou je tu. Čaute. A v tomto videu budeme hrať CS-ko a tak. Takže už sa nám zapína CS-ko. Tak. Si musím ešte stíšiť slúchatka, ale ináč je to počuť strašne moc. Budeme hrať nenáročný, alebo zapneme deathmatch na Dust 2. Potom pôjde aj samohra. Keď ja zomrem, tak sa budeme striedať po smrtiach. Už sa začína hrať. Potom natočíme možno video. Možno ešte dneska natočíme video o FIFA, ale ešte nevieme, či vlastne dáme. Takže hrám za teroristov. To tak dobre som dostal. Teraz ide hrať samo. Zatedy ja budem hrať a samo si ide zobrať stoličku, aby... OK, musím si kúpiť nejakú zbraň, lebo to som zasere. No samo už je tu. Bude hračov. Prvý skapal som. IG samo. Počkajte ľudia na chvíľku, lebo tu raz ja hrať. Ja som ho netrafil. Ja ešte skapem. Tak som mohol tak dostať. Koľko mám vlastne kýdal? 2 kily aspoň. Hlava. Si videl? No. Shut up. Počkajte ľudia, len to. No, za to vyštignem. Zatím. WhatsApp dal teraz samo. Snad poruchu mozgu, takže sorry za to. Približenú. Vidíš? To video bude také na hovno, ty tam budeš musieť toľko časti vystrihnúť. Nevadí. No veď ty sa točíš.